Takže ľudia, čaučíte vás modlor u, dúfam, posledného partu na Gothic 1. Hovorím preto dúfam, lebo už sme vážne na konci a myslím si, že do toho už by mohol byť posledný diel. Ale necháme sa prekvapiť. Taktiež toto je pár démonov a vlastne bude to ešte trochu najdlhšie tento part. Hovorím, že kebyže je bez strihania a tak, tak by mal okolo 50 minút, ako aj kedysi ten dávnejší. A preto napríklad aj toto bude zrýchlené, ak sa ideme teraz vyporadať s tými démonmi. Je tu taký menší problém, vždycky keď prejdem tuto na konci cez ten most, tak sa mi to bohužiaľ sekne a nejde mi to proste ďalej, proste mi napíše nejaká chyba, nejaký org stav, neviem čo. A skúšal som to už rôzne, napríklad aj cez Marvin, ale teraz som mi čukal zle, to som nechcel. Marvin, bohužiaľ už ani Marvin. Ach bože, Marvin. No. A keď skúsim ísť, že by som išiel takto, no, tak je zase to isté. Takže ľudia, bohužiaľ, nejako to nejde. Už sa tu s tým paperem asi 3 hodiny. Ale fakt ho aj reinštaloval som. Všemožné cheaty som skúšal, všetko možné. A jedine, čo som dosiahol, bolo, že som sa vlastne teleportoval sem, kde už to není také zlé. Pomocou cheatu som si odomkol túto bránu a môžeme ísť ďalej, vlastne bohužiaľ nebudem mať hen to jedno. Ale to mi ešte tak nevadí. No tu je Xardas. We don't have much time, so listen carefully. How did you, the sleeper, I have translated the five hearts, these shrines. Now you must, I understand. Hurry, they have get, I've bled enough, the might of, what's wrong with, I. No, Xardas nám proste v krátkosti iba povedal to, že že proste rozluštil to škretie proroctvo, že vlastne spáč má pri sebe 5 srdcí, ktorý, a jediné, ak ho môžeme zabiť, je tak, že ich prepichneme. A taktiež hovoril, že už Korkalom vyvolal spáča aj s jeho novicmi, takže že to bude akože veľmi ťažké. Tu máme náš kruh moci, čo je jediné blbé. To nedám, utekaj, Foreste. Nesmrtné mŕtve mu ledová vlna, presne. Ale veľa by si chcel. Mhm, to mi môže teraz dojsť mana. Rýchlo. A do prčic. Nestihol som to. 8 ledová vlna. Môže s jedným templárom. A? Wood? Tak to bolo čudné. Jej, teraz za to všetko. A našte však až tak veľa toho tu není. No, tam som sa sekol. Vždycky musíme najprv toho, budem to musieť robiť tak, že vždycky toho templára budem musieť najprv zamraziť. Až potom ho zabiť týmto. No, Xardas, povedz nám. We don't. I under. I. The. What's wrong? I. No. Hop. A teraz si vyťahneme teda, no, doplníme si manku. Tak, 8. No poď. Táto skoro ikačko proste všetkými priateľom, okrem takých tých silnejších, jasné. A skoč. Pekne. A tuto zas skoč. Aj tuto skoč. Výborne. No a tuto to už máme. Siene. Spáča vlastne, dá sa sem ísť druhou stranou, jak vidíte pred nami, ale je to vlastne, tak či tak by sme zabili tam jedného templára. A potom by sme došli sem.
Hop, položiť hru. Teraz budeme potrebnú mať ledovú vlnu, áno. Nech ja som to skipol, sorry. Nevadí. Áno. Aha, aj tento zomrel, to som si nevšimol. Ja sa nehádam. Ale mám... Tu sme urobili chybu, že sme si z začiatku dávali dosť veľa aj... Vlastne z začiatku sme si dávali dosť veľa do many. Ale proste v tom strede sme si totálne prestali dávať do many a dali sme si do obratnosti, síly a tak ďalej. A teraz máme strašne malú manu a moc veľa toho nenarobíme. Ale čo už, no toto bude náš spáčik. No, tu je v celej jeho kráse. A to je korkalom s nejakými... No. On má pyrokinezi, že? Ja som na to zabudol, ja pier tohle. Toto bude ťažké. Korkalom s pyrokinezou je fakt ťažké. Na to treba blesk, lenže bleskom mu odzva toho neúbe. Ale dobre, tak tomu uberem. Krásne mu takto uberem. A teraz už je po ňom. Ešte ne, tak ešte raz. A, o, 10 000 skúseností, to je asi najviac z celej hry, čo môžeme dostať. Kabum. Kde mi uberáte? Colorado. Au. Ulala. Tak toto bolo trochu ťažké. A teraz. Tak. Vyskúšame. Áno, je to. Krásne to ide. Skúsenosti, kámo, to je fakt veľa. Takže ľudia, sorry za menší sek, hneď som aj tu, len bohužiaľ zaspadol kotík ako vždy. A koľko smrti potrebujeme, vlastne za mnou sme tu teraz korakalu, máme novú úroveň a tu vidíme spáčové ohnivé gule. Tu máme ďalších posledných novicov, zabijem ich. A môžem kasiť ďalej, hej? Dobre. Oh, toto bolo pekné. Jak popadali, jak hrušky, ale ja horím. Tak. Lečím lek tvár. Takže vidíte, tí novicovia boli úplne easy. Dvakrát kruh moci a boli mŕtvi. Teraz nás ale čaká ťažšia úloha a to zničiť všetko, no všetky nie. Som zvyknutý na Assassin's Creed, že dávam touto myškou, som toho zase nehral gotik. A vlastne to hovorím, je aj tak auto. Dobre. No, že musíme prepichnúť tieto srdcia, začneme týmto. No, rýchlo, poď. Do prčíc. Poď, teraz to uvidáš. Ja ti verím. Pekne. No a teraz. Teraz mi to zase laglo. Poď, prežiješ, verím ti. Áno, prežil si. A ide za nami vlastne arcidémon, ktorého len tak rýchlo neskúmime. Tak, rýchlo sa nahelutuj. On je tu! A neuberá sa nám na malé. Počkaj, dáme si, kde sme nemáš aj ledová vlna. Alebo logicky, stačí iba kruh smrti, túto prejsť. Čo robíš teraz, ha? Ty. A tým, že je toto plošák.
Trikrátkou smrti sme na ňo museli použiť, takže to fakt není až tak moc málo. Doplňme si manu. A vlastne všetky tieto, či manu, život. A všetky tieto ostatné časti, ak toto vychávame tie srdce, môžu byť preskočené. Úspešne sme vybili všetkých démonov a vlastne toto posledné srdce bohužiaľ nemôžeme prepichnúť, keďže nám blbne gotik a nejde nám hen toho škretieho šamana zabiť. Vlastne stane sa to, že prídeme k tomu a vlastne ukazuje nám to, že nemôžeme to čím prepichnúť, presne takto. No. Takže bohužiaľ toto bola aj taká fail, asi final part by sa to dalo nazvať. Možno, pokiaľ zoženiem ešte ukážku z endovaciu, tak vám sem ešte hodím na konci, ak nie, tak bohužiaľ. Ale myslím, že by som vám ešte sem mohol hodiť. Takže toto bol celý gotik, ja vám ďakujem, že ste ho pozerali, úspešne sme ho prešli. A tu máme aj všetky demonov, tak to som ich zabial, ale ďakujem vám, že ste pozerali celý môj gotik. Teším sa na vás pri gotik 2, ktorú ste si vybrali na fanpage na Facebooku svedrpg.cz/sk. A ja sa s vami zatiaľ lúčim, čau, čaute.